Väčšina ľudí toto pri kúpe bytu úplne prehliadne. A pritom lokalita rozhoduje, ako sa tu budete cítiť každý deň. Poďte si ju s nami pozrieť. A teraz vám ukážeme tento pekný trojizbový byt. Dá sa využiť ako štvorizbový a z haly sa dá urobiť obývačka. Domov, kde má každý svoje miesto. A ozvite sa nám a prídete sa presvedčiť.